mŕtvych vstal. Rozpadla sa skala hrobu, z mŕtvych vstal dnes kráľov kráľ. Spasiteľa privítajme, vrúce vďaky vstávajme. Halelúja, radujme sa, Kristus Ježiš z mŕtvych vstal. Amen. I s duchom tvojím. Mali teraz niečo maličko nové na začiatku svätej omše. Ešte sa rozprávali o tom, že si budete myslieť, že už krásne za Olga a že by sme sa za Kristie zabudli výsť. Je to veľmi dobré, keď sa budeme niečo trošičku ináč, ako sme zvyknutí, pretože na to ľudia Som sa stratil.